Jak sa toto volá? Malá Avenue. No ale kde? Presne kde? Vieš, ja keď neviem presne, kde si, ja nemôžem ísť za tebou. Nebo čo to mesto? No, 2. aj adresu, presnú adresu, vieš? Ja pôjdem za tebou. A daj mi adresu? Čo? Ja to chcem, lebo ja chcem, aby som na to prišla. Jedno mi to nepovie. No, Jedno mi nepovie adresu. tátko ti nechce povedať adresu. No ja chcem, aby si prišiel domkov, vieš? Ja ťa chcem vidieť, už mne je smutno za tebou. Ja to prídu. A daj mi tátka, ja chcem vedieť, že kedy prídeš, kedy ťa doveze. Alebo nech mi povie adresu. Že ja prídem za tebou. Aj za Dominičkou. Hneď teraz. Hneď teraz prídem. Hneď teraz. Donesem ti nejaké prekvapenie. Dobre? Srdiečko. Ale keď neviem adresu,